Čaute ľudia, to je Dramen, vítam vás v ďalšej videa. Dneska som sa rozhodol urobiť prank na moju mámu, že som jej urobil veľký účet cez paušal 500 eur. Po minule sa mi to stalo, že som stiahol nejakú aplikáciu a mi to 10 dní, a mi to každý mesiac stiahol 10 eur. A ja som jej urobil sumu 408 eur. Ale teraz poviem, že je to 500 eur. Poviem jej, že to že dneska nedošlo, že je to také zajtra, že mne to strašne za 39 odberateľov ľudia. Dúfam, že dosiahneme na tie Vianoce aspoň 50 alebo 100 odberateľov. Ja si to fakt moc želám, že ja verím, že to dokážete. Keď sa vám to bude páčiť, dajte like, odber a zvonček, aby sme sa udeli čo zajtra. Dobre, idem si skovať kamelu a ozvem sa. Došla mi ďalšia pán, ktorá má e-mail. Damian, čo? 50 eur. Zajtra ti to dojde. Ne, teraz ti mám telefón. Môžem mám si ho to ukážiť. Jo. On zbyl. Počkaj, no čo to nebudeš byť? Kde? Neviem. Čo to bylo? Čo kde si posunul? Čo pokáž mi to nebylo? Ja neviem, kde je. Ja som hodný tam tam. Dobre. Koma to. Sám to koma. Dobre? Mhm. A potom, že 500 eur mám. Čo? Postavu. Jakých 500 eur? No, kľukom si vlastne. Ty ma nakáčaš. Kde? Ja som nevedel, že ja som sa musel proste udržať. Ja som mal takto zakrytú tvár a potom mne sa už tu robili kútiky normálne. Takže som sa začal usmievať. Neviem. Také slabé to bolo. Čakal som určite niečo viac. Nevadí, tak ale aspoň niečo som vystresoval, alebo neviem. No moc nesom dobrý v prankách, ja radšej budem natačiť hororovky, neviem. Ale dneska som chcel vydať pre vás video, čiže keď vám páčilo, dajte like, odber a zvonček, aby sme sa videli čo zajtra. Čiže majte sa krásne, užívajte, že bude život naplno, užite si toto video. A neviem, či to vydám, alebo nie. Aj to do mňa zase zabere stríhania. Dobre. Vzdielajte môj kanál, kade tade, dosahneme do Vianoc 50 alebo 100 odberateľov, prajem si to moc od vás. Čiže, majte sa krásne, užívajte život naplno, ahoj, strašne môžete pivko.